Možno nemáte, možno máte, budete mať predstavu, aké sú priemerné platy na Slovensku, možno máte, vidíte tie sumy tu na, ak ich viete prečítať. To, čo je možno zaujímavé na tomto grafe je, že bavíme sa o 10 najúspešnejších fakultách, 5 z nich, všetky tie modré, sú IT. Hej? A to porovnanie nie je celkom férové, lebo keď si zoberieme, máme tu také, že fakulta medzinárodných vzťahov, ktoré má asi 4 absolventov za rok, alebo 3. Takže ako tie počty sú také, že keď sa to vyhodnotí, tak z tých 10 najlepších škôl 70% študentov je IT. Či keď si zoberete, IT je v podstate istá voľba, ako mať slušnú životnú úroveň na Slovensku. A to funguje len old school verzia. Jakub, čo to tam je? Aha, GPS v mobile a GPS v aute, že vám auto zaparkuje? Či pri samo pribehne? Nič? Dobre, tamto autokorekt, perniaky, že? To bol ďalší nápad. To sú tie kockáči s dámami, čo robia poznámky. Dobre. Sedmička, apka v telefóne, keď ideš na seba ráno. To znamená, že ja musím v tom článku vytvoriť metódu započ doľava alebo započ doprava však. Takže poďme vytvoriť nejakú prvú metódu. Takže poďme na to do toho stranu. A teda chceme ten náš tank naučiť, aby vedel sa otáčať nejakým spôsobom. No a to teda naučíme tak, že budeme mať reakciu na niečo nové. To znamená, že Friday. Zase, keď kliknete do toho zeleného, tak si pozrite cheat sheet. No a reakciou na správu je metóda. To znamená, ako klávesový systém. No, takže paknite M. A teraz to na vás vyhodilo nejakú strašnú formu, hej? To, že je tam nejaký public a type a name, to nech... Toto bola nejaká aplikácia na taký rezervačný systém v takejto reštaurácii. A keď ich potom, teda firma predala tej reštaurácii tento software a potom sa prišli za nimi pozrieť, že či všetko dobre funguje, že ako to používajú. A zistili, neviem, či to vidno na tom obrázku dobre, ale ten pán tam píše fixcode. A oni naozaj zistili, že oni píšu fixcode po monitore, robia si krížiky a potom mi teda ten čašník vysvetľoval, že funguje to tak, že on potom večer príde, celé to zotrie a na druhý deň funguje na novo. A to používa tak, že robí krížiky po monitore. Tak sa ho pýtali, že prečo to nepoužíva tak, ako to bolo vyvinuté.